Antonia, čo vás náštve, keď je to nepojazdné? Verím, že tam je bicykel. Veríš? Milan? Podľa mňa dvojka bude mobil. Nepojazdný mobil? Jazdíš na mobile? A nepojazdný mobil. A tak čo si myslel, že... Pokazený, vieš, že nepojazdný, nie, že nie. Čo máš naštve, keď je to nepojazdné? Mobil. Tu na Milan jazdí na mobile. Je to nový. Už keď tam môže byť fotoaparát, prečo by tam nemohli byť aj kolieska, sadneš na to, odvez dieťa to. Ale pozor! Možno si nastavil nový trend. Možno práve teraz japonskí inžinieri zapisujú, ktorý slovenský hokejový klub má veľa fanúšikov. Slovan. Slovan, ešte sme to ani nezatlačili. Ja už vieme, že to je Slovan, hovorí Milan. Je tam Slovan. Je, ideme k vám. Sledujte, Milana si všímate. Tak sa to má hrať. Milan je správny hráč.